Takže ahoj všetci, vítam vás u nového videa. Dneska hráme zase Minecraft po dlhej dobe. Takže teda dneska budeme robiť zase nejaké testy s TNTčkami a budeme robiť aj akože nikomu zle. Samozrejme je to len hra, takže máte trochu úcty. OK, ako prvé si zoberieme TNT. OK, hop. Neviem, prečo tak robím, ja som proste IQ 100. Ne, OK, takto. Dobre, čo si zoberiem? Sme krásni, obľúbení, bum. A delfín, OK, to si zoberieme tiež. A dáme si enchantované zlaté jablko. Takže tedy všetko máme v porádku. Dobre. Si robíš srandu, že ja som si nezobral to. Aha, ešte, ja mám... OK, hopa. Wow, slípočka. Všetko horí. Random ja neviem. OK, teda, počkajte. Čo som tu napísal? Počkaj. Ide, ja som dead. Nezariešil som, pozor. Čo to bolo to vajíčko? A ja to, počkajte. Niečo musíme vyhodiť. Tieto styky môžeme vyhodiť, toto môžeme vyhodiť. Villager, OK, ideme na vás. Ale sme mu to ukáže. Poďte sem, hej, kam ideš? To dobrý zvuk, ne? Poď sem, ty jeden. Čujete? Delfína. Delfín apokalypsa. Ideme na to! OK, teda. Uznávam. Delfíny. Chopíte to? Pochopíte to? Ja to robím ohňovú apokalypsu. Musíme nájsť toho jedno villagera, ktorý sa mi to niekde raz všimol. Tak chce to. Čo to stalo? I shall speed.
Nein! Okay. Bom. Ja, lekker gelat. Oké. Oké. Niet dat ratata. Oké. Ja se spadl do lávy. Ja jsem rýbaž Minecraftovej. Na. Už se mě i Syriakari bojí. Hahaha. Já jsem vtipný, ale... Preč? No, okay. Logika. Logika. Okay. Hoppa. Samozrejme, po dlhej dobe som tu. Okay, teda... delfíny. Dávame zvieratá do vody, jupi. Pozrite, aké to je krásne. Teraz sa nám pôjdeme pozrieť. To čo bolo za zvuk? No, ticho už. Kto videl prvý Minecraft video, tak viete, kde čo robím. Samozrejme, chcel by som po Vianociach spraviť taký jarný špeciál. Vidím, že niektorí asi nechce ten vianočný špeciál, takže ho nebudem nabízený. Samozrejme, klikajte na tlačidlo odberu, budem veľmi rád. Budem veľmi rád. Dneska samozrejme vyjde môj nový mím, alebo taký short, môj vlastný mím. Volá sa, že Klapka, takže tiež klikajte na lajčík, veľmi s tým pomôžete. Samozrejme choďte aj na kanál Iggy Stays. Budete mu mať v popise. Klikajte na odber, lebo on aj mi nepomáhal s tou Klapkou. On bol za kamerou. Budem s tým robiť aj veľkonočný špeciál, takže klikajte na tlačidlo odberu, lebo veľmi mu to pomôže. Je to jeho sen získať 1 milión odberateľov, takže mu samozrejme klikajte na odber. Ďakujem veľmi pekne. Takže my sa pokračujeme vo videu zase. My sa? Ja som povedal. Ej ja okej. Samozrejme, pozerajte aj moje videá, lebo ako potrebujeme získať tie hodiny. Samozrejme pozerajte aj Iggy Staysové videá, lebo on potrebuje posledných pár hodín, nejakých 200, 100 a toľko a už má hotové, takže mu fakt pozerajte na videá, ďakujem vám pekne. Neviem moc po anglicky, takže ty, keď to pozerá Amerika, tak je mi ľúto. Samozrejme, teraz je jedna vec, keď dosiahnem 1000 odberateľov, tak nejakého svojho fanúšika si vyžrebujem a stretnem sa s ním. A za 1000 odberateľov samozrejme vznikne aj môj prvý merch. A ten, ktorého si vyžrebujem, dostane môj merch, podpísanú kartičku a limitovanú figurku. Takže klikajte na odber. A samozrejme pôjdem k vám z Malaciek až do Sabinova.
Takže samozrejme klikajte a merch vyjde. Merch ešte nebude na Real Geeku spojazdený úplne. Takže samozrejme klikajte na odberu. A jak som hovoril aj vidinu, teda už bude tma za chvíľu. Prajem vám ešte na zajtra pekné vianočné prázdniny. Samozrejme, prežite ich v pokoji a nezabúdajte, že najdôležitejšie nie sú darčeky, ale rodina. Ja vám teraz dávam svoj darček a ten darček je toto video. Toto video je navrhnuté pre vás, pre fanúšikov. Toto pre vás, všetko to tým pre vás, nejde mi až tak o odbery, ani o hodiny, ani o nič, ani o popularitu. Ide mi len o vás, aby ste sa zabavili. Viem, že veľa ľudí teraz v poslednom čase nemá dostatočne ako nejaké videá, ktoré mi bavia, takže dúfam, že ja budem asi nejaký youtubera. A samozrejme chceme aj spraviť to, aby sme opäť obnovili Minecraft. Teraz vznikne Minecraft Movie. Ten, kto videl trailer, asi vie, o čom hovorím. No samozrejme, chceme s Igim, aby Minecraft išiel zase naspäť, lebo ľudia ho už veľa nepozerajú, ale my chceme to, aby sa to zase rozbehli, chápete? Aby sa to chvíli stačilo. Takže, ďakujem pekne a šťastné Vianoce. 3, 2, 1. Čo ti šíbe? Okay. Čakaj, jedna vec, toto nedáva logiku. Je tu voda. Je tu voda. A je tu kresám. Všetko je mokré. Okej, hopa. Toka. Okej. Maria. Okej, teda. Nebudem robiť blbosti. Nejakú korisť. Spider Dave! You baby Dave! Okej. Kouknite. Heads a Spider Bombas. A okej. There's a spider on my ceiling, you naming in Dave. Spider Dave! You bad behave! Ho ho ho! No! Okej. Tam je creeper! Kuknite! Ahoj! Čau, kamarát! A ja sa tak volám, ja som creeper hraj, a ty sa jak voláš? Kamoš? Len medzi nami, creeperami, vieš? Ty ho vieš, to zapáli, ten kresadlo. Aha. To si nerobím prdel. No do pekla! Kde si, kamoš? Ježiši Maria! On umrel! RIP! Dajte odber pre creeperka. To je môj brata. Odpadlem pre teba TNT. Pekne. Tuto! No okej. Spider Dave! You baby Dave! Okej. Spider Dave! Chceš ísť do KFC? Ja viem, že chceš. Poď ideme do KFC. Nechám ju tak. Neviem, prečo to robím. Takže očakávam, že dneska mi pribudne aspoň jeden odber. Samozrejme o hodinku, dve, alebo o pol hodinu vyjde môj nový short, volá sa Klapka. Takže dúfam, že sa budem páčiť. Toto video je venované všetkým mojim fanúšikom.
To sú fakle pre vás toto. Neviete, fakle tak je... Tak to naštudujte. Kúkajte, Spider Dave. Prečo ho nemôžem... Môžem. Creeper. Ja. Creeper spravil boom. Bang. Boom. Dobre ja mi robia. Spider Dave. You baby Dave. Ja tu robím totálny chaos. Ja tu robím ľuďom zle. Jak sa vám to ľúbi? Všetkým vám tu porobím zle. Poďte zombíci, poďte! To je čisté peklo! Hotové peklo tu je! Hlava tu sú! Bezme sa masak. Vidíte, koľko ich tu je? Teraz bude sráva. Je môj svet, Creepera je. Dobre, užívajte video! Ja viem. Aha, tu je jeden. Ahoj, bráček. Čau. Už sa poznáme, už veľmi dlho, že? No poď, čau, vybuchni, poď. Pozrite, prírodné krásy Minecraftu. Taký nejaký spawner. Teraz to bude masaker. Jaké? Oh baby. Nebojte sa, nezapálím ho. Ja ho zničím! Ty žiješ, ty jeden. Už si voľný. To si robíš srandu zo mňa. Je tu totálny chaos. Toto je. Robím ľuďom zle v Minecrafte, čas prvá. Lúči sa s vami Creeper a čus!